Aj v Rajci, tak ako vo väčšine slovenských miest, mladí žijú futbalom, ktorý je pre nich najdostupnejší a často aj najzábavnejší šport. Rajckí dorastenci sú teraz vo 4. líge a uplynulý víkend si merali sily so súpermi z Terchovej. Na domácej pôde zvíťazili rozdielom 2 gólov v pomere 3-1 a pomohla tomu aj správne premenená penalta. V Rajci sa proti Terchovej darilo aj mužom, ktorí v ten istý deň vyhrali 4-2.